Stretnutie kultúry národnostných menšín na Slovensku Happy Minor. Účinkujú Sendrejovci, Probner Echo, Mužáci Moravia, Mila Medvedovská, Gorali zo Štírku, Ebedit Citera-Zenekar, folklórny súbor Barvínok z Kamienky, ženský zbor Českého spolku v Košiciach, Jiří Helán a dýchová hudba Záhorienka. Slovensko podporuje kultúru národnostných menšín. Tento rok sa na podujatí Happy Minor predstaví 10 menšín. Česká, gorálska, chorvátska, maďarská, moravská, nemecká, poľská, rómska, rusínska a ukrajinská. Pozývame vás na Happy Minor. Tento projekt je realizovaný vďaka podpore Európskeho hlavného mesta kultúry Trenčín 2026, mesta Považská Bystrica a Fondu na podporu kultúry národnostných menšín. Ďakujeme Kreatívnemu inštitútu Trenčín, projektu EHMK a Trenčianskému samosprávnemu kraju. Happy Minor. Stretnutie kultúry národnostných menšín na Slovensku. 4. júla 2025 v Považskej Bystrici. Vítajte na podujatí Happy Minor 2025, kde sa predstaví 10 národnostných menšín. Tuto vidíme, že naozaj tá vízia a misia fondu sa naplňa v plnej miere. Prepájajú sa tu komunity, spájajú sa tu ľudia, je tu priestor na diskusie, je tu priestor na to, aby si porozumeli. A myslím si, že toto je jedna z vecí, ktorá nám teraz chýba a ktorú treba pestovať a kultivovať. My máme ako si pracovať na tej našej identite. Na identite jednotlivých národnostných menšín, ale aj na tej identite nás ako multikultúrnych ľudí, ako ľudí, ktorí sú otvorení aj iným kultúram, ktorí ju vedia oceniť, ktorí vedia s ňou súznieť. A to je podľa mňa misia aj fondu. Коли в небі сонечко зійде, і ти з ним співаєш, і твоя весна прийде, якщо віру маєш. Je to neuveriteľné a ja to vnímam ako taký dar, že aj ja môžem to zúčastniť. Je to veľmi dobré, že aby ľudia pozreli si, vypočuli tú inú kultúru a niečo dozvedeli o tých menšinstvoch. A môže niektorí aj zmenili svoj názor na niektoré menšinstva. Môže aj tak. Nachádzame sa v meste Považská Bystrica, kde sa organizuje toto podujatie od prvého ročníka, kedy nás od prvej myšlienky podporuje a podporoval primátor mesta Považská Bystrica doktor Karol Janás, za čo sme veľmi vďační a veríme, že na tejto pôde aj zostaneme. Hlavná myšlienka Happy Minoru je združiť postupne všetky národnostné menšiny žijúce na Slovensku, ktorých máme toho času už 15, a tak ukázať všetkým obyvateľom Slovenska, aké tu máme národnostné menšiny a vlastne kto medzi nami žije a že každý má právo na ten šťastný život i v našej republike. Happy Minor je súčasťou kultúrneho života v našom meste prakticky od svojho vzniku. My sme od samého začiatku začali úzko spolupracovať. Samozrejme, najskôr sme mali také drobné obavy, že či priláka práve takýto formát ľudí do nášho mesta, ale ukázalo sa to ako vynikajúca aktivita, ktorá naozaj prepája nie len jednotlivé národnostné menšiny, ale aj ľudí v našom meste a
dnes po 7 rokoch je to absolútne pevná súčasť nášho kultúrneho leta. My keď robíme program a plán na kultúrne leto, tak už automaticky počítame s tým, že Happy Minor bude jeho súčasťou a sme veľmi radi, že s organizátormi máme vynikajúcu naštandardnú spoluprácu a rovnako tak aj so susednými obcami, najmä s obcov Plevník, Drienove, kde sídli vlastne občianske združenie Morava Krásna zem, ktorý je organizátor, takže je to úplne perfektné, tak ako by to malo byť pri takýchto akciách. Zúčastňujeme sa už tohto podujatia po 5. rok vlastne, takže 5 rokov sme prítomní v Považskej Bystrici. Vždy prezentujeme vlastne poľskú kultúru. Myslím si, že takéto stretnutia sú neuveriteľne potrebné, pretože čím viacej budeme komunikovať, čím Slováci lepšie spoznajú kultúru iných národov, keď iné národnosti spoznajú kultúru iných svojich susedov, myslím si, že vtedy nebudú nejaké nedorozumenia, vtedy nebude nejaká zlosť, lebo najhoršie je to, keď chýba komunikácia. A chyba v komunikácii, chyba vo výmene informácií, práve najmä v takej kultúrnej výmene. Konečne po tých 7 rokoch sa nám podarilo sem dostať už zástupcov 10 národnostných menšín, čomu som veľmi rád, že sme rozšírili vlastne to portfólio toho festivalu. No a dúfam, že takto v tomto smere budeme pokračovať aj ďalej a zídeme sa tu naozaj tie 15 menšiny, čo bol prvotný pôvodný plán tohto celého festivalu. Tak je veľmi pozitívne, že naša republika, Slovenská republika, akože dá sa povedať, podporuje národnostné menšiny. Môžeme povedať, že vytvára veľmi priaznivé prostredie pre tieto menšiny a pre ich rozvoj. A je veľmi dobré, že tieto menšiny sa môžu takto navzájom stretnúť. Máme na Slovensku 15 národnostných menšín, ktoré sa možno vôbec nepoznajú, pretože žijú na rozličných kútoch Slovenska a teda sme veľmi rádi, že aj aspoň na takýchto podujatiach sa môžeme stretnúť a spoznávať vzájomnú kultúru. Myslím, že je to príjemne strávený čas a že to patrí ku kultúre, keď už žijeme v tejto republike, aj keď mnohí z nás už nerozprávajú možno tým jazykom, ale takto si to aspoň pripomíname kultúrou, stretnutím a posúvame ďalej. Stále chceme si niečo pamätať a históriu poznať a poučiť sa z nej a pokračovať ďalej a možno niečo nové vymýšľať. Tu sa tie menšiny každoročne teda zoskupujú a nejakým spôsobom vedia tú kultúru a tú kultúrnu rozmanitosť medzi občanov šíriť. Treba vlastne si uvedomiť, že nie je to úplným štandardom, že máme takúto malú krajinu a naozaj obrovskú kultúrnu rozmanitosť aj vlastne v rámci tých národnostných menšín. Z môjho pohľadu je veľmi výnimočné, že sa takéto podujatia teda uskutočňujú a aj takýmto spôsobom sa tá kultúra naozaj stále šíri ďalej, uchováva a dedí sa z generácie na generáciu. Ako je absolútne skvelé, že sa tu stretávajú rôzne národnosti a tým pádom rôzne kultúry, lebo to je aj cieľ Európskeho hlavného mesta kultúry. Povedať o Slovensku vo svete, ale povedať ho aj tým, ktorí možno tu žijú a z toho sveta kedysi prišli a Slovensko je ich domov. Takže
je veľmi príjemné stretnúť rôzne kultúry na jednom mieste. Je to aj také, že netradičné, že nie je to úplne bežné. A preto si myslím, že to považuje takéto niečo veľmi obohacuje. Téma inklúzie je aj témou Európskeho hlavného mesta kultúry, že cez spájať komunity a aj tie menšiny sú komunity, takže nie len komunity v rámci mesta alebo regiónu, ale aj tie, ktoré na Slovensku nemajú úplne možno taký silný hlas, ako máme my, väčšina, teda Slováci. A je absolútne skvelé, že si ich môžeme takto proste integrovať medzi seba. Podľa mňa je to veľmi dobrá záležitosť pre tie menšiny, že môžu sa predstaviť svojich folklórnych piesní, aj hudbu. Citara je typická maďarský hudobný nástroj. My sme tu po druhýkrát. Pred 2 rokmi sme tu boli a teraz po druhýkrát a cítime sa tu veľmi dobre. Veľmi dobrá atmosféra je tu, takže s radosťou prídeme do Považskej Bystrice. Zastupujem nemeckú menšinu na Slovensku. Oblasť je to Haverland a obec Nitrianske Právno, kedysi sa to volalo Deutschproben. Musím povedať, že som prvý raz na takomto festivale národnostných menšín. Má to svoj prínos do spoločnosti. Je pravda, že tá menšina nemecká na Slovensku pomalinky vymiera, lebo je to jednak aj tie rodiny sú už riadne pomiešané. Každá sa zaľúbi človek do Slovenky alebo Slováka a tým pádom sa prakticky tá identita stráca. No je to veľká šanca vlastne prezentovať svoju kultúru. Každý má svoje niečo. A hlavne pre nás je to veľmi dôležité, pre rómsku menšinu, lebo tá naša kultúra sa trocha tak mení. Málo sa zachovávajú také tie hudobné nástroje, ktoré sú drevené, dá sa povedať tak svojsky. A hlavne husle. A všetci, dnes tá mládež naša, rómska, sa učí všetci skoro klavír. Málo kto už gitaru, málo kto cymbal. A to je dôležité, že my tu ukážeme na tomto festivale také tie hudobné nástroje, aj drevené, to znamená husle, aj cymbal. Veľmi zaujímavé je to, že nás to vlastne, všetky tie menšiny nás to vyzdvihuje, ukázať tú kultúru a na takomto festivale je to veľká príležitosť. Kohútek je šatý, na tvie humna léta. Kohútek je šatý, na tvie humna léta. A ty na dvě myslíš, a ty na dvě myslíš, od léta do léta. Ja si myslím, že to je vynikající počin, protože udržovat takovýto národopis a přibližovat se prostřednictvím písniček, tak to je velká
velká výhoda, protože můžeme porovnávat. Můžeme porovnávat tu kulturu, kterou si nesmíme, která nesmí upadnout v zapomnění. A když to takhle si připomínáme a vlastně ty soubory, které tady vystupují, tak zase na sebe navážou ty mladé a tady je vlastně ta budoucnost toho, že tahle ta kultura neupadne v zapomenutí, jak jsem už říkal. Pozývame vás na Happy Minor. Tento projekt je realizovaný vďaka podpore Európskeho hlavného mesta kultúry Trenčín 2026, mesta Považská Bystrica a Fondu na podporu kultúry národnostných menšín. Ďakujeme Kreatívnemu inštitútu Trenčín, projektu EHMK a Trenčianskému samosprávnemu kraju.